Všetko dobré aj v strede pracovného týždňa. Pozdravujeme vás z nášho štúdia na celé Slovensko. Práve odštartoval Dámsky klub. Príjemné popoludne, milí diváci. Vždy na začiatok vám hovoríme, čo vás dnes čaká, tak to bude aj dnes. Tak a budeme sa rozprávať aj o umeleckej tvorbe, zaujímavej fotografky. Vidíte v pozadí takéto nádherné fotografie celkom maličkých bábetiek, ktoré sú oblečené v autentických krojoch. Ako sa zrodila táto myšlienka a odkiaľ sú také malilinké miniatúrne kroje, aj to sa dozviete. Ja som si myslela, že by sa na mňa obracia, že odkiaľ sú také malilinké miniatúrne deti. Sonka, my sa ideme teraz trošku kochať umením a nie takým klasickým, ale samozrejme aj našim národným, pretože sa bude týkať našich krásnych a jedinečných krojov, ale všetko pekne po poriadku. Našou hostkou je pani Monika Kľučiarová, fotografka. Moni, vítajte, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň, pozdravujem všetkých. Tak, my sledujeme vašu umeleckú dráhu. Ďakujem krásne. Už nestretávame sa poprvýkrát v Dámskom klube však, ale odvtedy už prešla nejaká tá, hovorí sa, že voda dole Dunajom. A aj vaša práca sa trošku vycibrila. Takže vy sa venujete fotografovaniu malých bábetiek, ale nie tak klasických, ale odetých do našich národných krojov. Áno. Ako vznikla vlastne táto myšlienka? Táto myšlienka vznikla veľmi jednoducho. Zaľúbila som sa do krojovanej bábiky a bola som veľmi zvedavá, či dokážem túto bábiku vyzliecť z kroja a obliecť kroj na živého novorodenca. A kamarátka bola v tom čase tehotná, tak sme to naplánovali a keď to vyšlo, tak hneď tá prvá fotografia mala veľký úspech, hoci na dnes viem, že nebola dotiahnutá do konkrétnych detailov. Vtedy som nevedela, aká cesta ma čaká. Áno, vy ste veľká perfekcionalistka, by som povedala. Ono sa to zdá vo výsledku, že je to taká idylická práca, ale vôbec to nie je jednoduché a treba naozaj tomu mať aj zručnosť a tak ďalej. Vy ste tiež v nádhernom kroji, to znamená, že vy ste čo, dušou a srdcom folkloristka? Ja som dušou a srdcom Slovenka. V prvom rade naozaj si veľmi vážim všetky výsledky ručných prác, ktoré tvorili naše staré mamy, keď vyšívali, a mám veľkú úctu voči ručnej práci. To je taký základ, že mám to tak hlboko v srdci, takú úctu a bázeň voči každému výsledku ručnej práce. Moni, ale keď spomíname, že je to naozaj možno dlhá cesta k tomu výsledku, ktorý my už tu vidíme, napríklad vo forme tých obrazov alebo aj mnohých iných fotografií, napríklad aj taký veľký háčik by som povedala, číslo 1, pretože tie dospelácké kroje teda poznáme, hej, ale nepoznáme také celkom maličké kroje. Čiže kde sa také malilinké kroje nabrali? U mňa v dielni. To znamená, že vy si ich sama šijete? Ja si sama šijem kroje s pomocou maminy, ale predtým je veľmi dôležité spraviť prieskum kroja. To znamená, predtým, než som začala šiť tento kroj, ktorý je z obce Prenčov, je to pri Počúvadle, okres Banská Štiavnica, tak som vycestovala do lokality. Veľmi milé ústretové dámy mi poukazovali kroj, aby som poznala jeho autentické prvky. A postupne som bojovala, tento kroj konkrétne som tvorila rok a pol, než som takéto detaily dokázala vytvoriť. Ako vidíme, šľupky na zapínanie miniatúrne a taktiež výšivka je veľmi dôležité, aby som nevynechala nejaké prvky z výšivky, ale aby som spravila úplne miniatúru a zmenšeninu kroja dospelého na takýto miniatúrny 20 cm krojík. Áno, Monika, to znamená, že keď nás teraz sledujú napríklad odborníci, čo sa venujú tejto činnosti, tak nemôžu mať žiadnu výtku, pretože sú úplne identické s tými klasickými dospeláckými a majú všetky náležitosti, ktoré teda ten dospelácky kroj. Tým, že ja vycestujem do danej lokality a robím kroje pod vedením aj etnológov, nie len domácich ľudí, tak ja verím, že som sa nedopustila žiadnej výnimky ani len tej milimetrovej. A máte možno aj nejakú obľúbenú oblasť, pretože vieme, že každá obec možno, každý kraj, každý kút Slovenska má taký ten svoj typický kroj, ktorý považuje možno za alebo sú na ňo pyšní. Tak mne je blízka veľmi lokalita východná, pretože tam mám svoju tetu. A kroje z východnej sú také jednoduché, možno z vidieckého prostredia, ale sú mi veľmi blízke. Áno, ja ešte ukážem možno aj tento nádherný. Tento kroj je prvý kroj, ktorý som vôbec kedy dávala dokopy, kedy som ho šila. Výšivky si nerobím sama, to mi robia vyšívačky, čiže mne prídu domov len kúsky látok.
a tento krojk je z modry kráľovej. Áno. Vieme, že teda kroj má hneď niekoľko vrstiev, niekoľko dôležitých nuansov, niekoľko dôležitých detailov, ale aj napríklad, čo to na hlavu sa dáva, čiže čepček. Áno, čepček, čiže nezabúdate naozaj na tú absolútnu dokonalosť. Tak ako bábiky krojované nosili aj čepčeky, tak presne to je myšlienka krojovaných bábetiek. Presne to, čo nosili umelohmotné bábiky, dnes obliekam na živých novorodencov. Takže ja ukazujem teraz taký maličký čepček. No a ako je to s ostatnými rekvizitami? Pretože keď sme videli tie fotografie, tak je to celé ladené, ja by som povedala tak, že na ľudovú nôtu. To znamená, že aj ostatné veci, ako sú napríklad krpčeky, valašky a rôzne iné detaily, sú všetko prispôsobené tým miniatúrnym človečikom? Presne ako hovoríte, všetko, čo tu vidíme a s čím ja pracujem, tak dávam na mieru vyrábať umelcom. Čiže nie som v tom sama, naozaj je okolo mňa tým ľudí, ktorí sa zapájajú a toto jedinečné dielo, tento projekt tvoria nádherným. Áno. A každý má teda svoju presnú úlohu a vie, na čo si dávať pozor. Moni, ale ako to je? Vy ste hovorili, že naozaj je to náročný teda proces, kým sa ten odev dá dohromady, ale potom aj možno samotná realizácia tej fotografie. O akých vlastne bábetkách hovoríme? Môžeme uvažovať o nejakom ideálnom veku trebárs? Jednoznačne, novorodenecká fotografia sa realizuje do 10, maximálne 14 dní od narodenia, pretože áno, je to tak, taký nízky vek. Nie je to mnou vymyslené pravidlo, ale je to ohraničené práve tým tvrdým spánkom, kedy bábätko viem polohovať a modelovať do konkrétnych polôch. Aj to má svoje pravidla, ktorým ja sa musím prispôsobiť, presne tak. No a keď bábätko už má napríklad 3 týždne alebo mesiac, už nie je také spavé a napríklad by mi nepodržalo rekvizitu, ako napríklad tu vidíme čerpáčik miniatúrny, alebo tie husličky, alebo krivú ihlu na ramiku, ako si bábätko vyšíva. Tak toto je veľmi dôležité. Dobrý, tvrdý spánok dieťatka, čiže to fotografovanie trvá 4 až 6 hodín. Áno. Moni, to znamená, že vy to bábätko ako keby celé obliekate v spánku? Babetko najskôr papa, keď ja prichádzam do rodiny, tak dieťatko je. Následne vieme, že má potom takú fázu, doslova poviem to ľudovo, odkvecne. Áno. Po tom mliečku a vtedy ho začínam obliekať a už keď tvrdo spí, až potom začínam dieťatko polohovať a dávať mu do ručičky svoje rekvizitky. Áno a spínka, aby sme teda povedali, že naozaj sú tie detičky v pohode, že ich teda, ja poviem, že netrápite ich, hej, že je to naozaj v tej akútnej fáze spánku, že to bábätko celé to fotenie teda prespí. Na toto som veľmi citlivá, aby sa detičky netrápili. Plne si uvedomujem, že ten vek je taký, že naozaj potrebujú svoj kľud a pokoj a preto ubezpečujem všetkých nás, že to robím pri plnom bezpečí v tom, že to dieťatko spínka celý čas. Ono o ničom vlastne ani nevie. A keď nespí, tak ja len tichosti čakám. To je všetko. Aj trpezlivosťou sa musíte obrniť. Ja viem, že vaše fotografie teda pocestovali po mnohých krajinách a zaznamenali veľký úspech na rôznych výstavách medzinárodných. A vy to takisto chodíte a reprezentujete takto nádherne oblečená v kroji. A propos, to je vám na mieru tiež Ďakujem kroj? Pekne. Od večnosti pre mňa pripravený. No ale to nie je jediné, lebo vy teda dokazujete, že to naše národné bohatstvo, skutočne folklórne, je plné takejto krásy, ale aj plné krásnej hudby. A vy ako žena ste sa naučili hrať na fujare. Je to tak? Áno, ja som bola raz na veľvyslanectve v Macedónsku. A som mala príhovor, potom mi politici blahoželali k mojej tvorbe a zdalo sa mi veľké ticho. Tak si hovorím, no nie, toto musím viacej slovenského priniesť tomu ľudu. Tak som sa naučila hrať na fujare. Tak nám to dokážte, Moni. Dokážem. Pretože fujara je tu spolu s vami, tak vás necháme aspoň takú kratučku ukážku. Je to moja večná dvojnička. Áno.
Výborné, ďakujeme veľmi pekne. A ešte mi predsa nedá, lebo my vidíme, že naozaj je to také situované, by som povedala, do takého toho aj dobového exteriéru, možno kožušinky, možno naozaj celé to dýcha na nás takou ako keby históriou. Toto je môj cieľ presne, vytiahnuť tie historické produkty, pretlačadlo na zemiaky, ktoré už dnes máme všetci elektrické, ale oni ho mali úplne veľké, drevené a takéto artefakty a hlavne sa vrátiť aj s tými fotografiami do dobového prostredia našich predkov. Mňa to fascinuje, v akej jednoduchosti žili a boli šťastní a myslím si, že dnes je taký opäť mnohých ľudí návrat aj k takýmto veciam. A posledná otázka, vy si dopredu urobíte nejaký farbplán, že čo použijete, aké rekvizity, alebo to súvisí aj s tým, aký kroj sa práve oblieka na to bábätko? Jednoznačne musí kroj súvisieť aj s rekvizitami a musím to tu mať pred fotením úplne presne spočítané do posledného detailu. Jednu vec zabudnem a som dofotila. Hej, takže idylická práca, je to už až potom vo finále, alebo teda idylický je ten výsledok. Tá práca je mravenčia a náročná, ale ďakujeme za to, čo robíte. Budeme vám držať palce, teda nech sa vám darí. Nech je to naozaj takéto krásne a nech teda nám trošku v tom pozitívnom slova tú našu krásu toho slovenského folklóru aj v zahraničí závidia. Ďakujem Monike Kľučiarovej.